Dám ti ho do huby pomalu. Z tebe Toto je prvé video, ktoré mi ukázal slovenský TikTok algoritmus. Preto sa dnes obetujem prvé video a idem zistiť, ako veľmi zlý je slovenský TikTok. Budem úprimný, ja slovenský TikTok nesledujem a už vôbec nepoznám slovenských TikTok influencerov. To sa ale na konci tohto videa zmení, bohužiaľ. Ok, vytvoril som si nový TikTok účet, bez lajkov, bez sledovateľov, čistý štart. A teraz je čas zistiť, čo by TikTok odporúčal typickému Slovákovi. Budem hlavne interagovať so slovenským obsahom a ignorovať kompletne zahraničné videá, a to sa týka aj českých. Možno všeobecne československú scénu pozriem v parte 2. A hneď prvý TikTok, čo mám, ani není slovenský. Dobre, ja to musím všetko skipovať. Ja som čakal, že ono mi to bude dávať iba čisto slovenské videá, ale vyzerá to tak, že nie. A to je slovenské video, dobre. Mami, do toho autobusu! Žiadna peťka je naša. Yes. Konečne sa neučíme, tomu ver. A na výlete žiadny alkohol ani cigarety, jasné? Jasné. Len aby. Pusti niečo dobré. Možno to som len ja, ale ja by som dobrovoľne nepočúval Žijeme len raz na školskom výlete. Žiadna peťka je naša. No! Sedím Kokos. nahuňaný, na sebe mám len dva paplany. Nechcem premrznúť svoju Normálne musím zobrať bundu. Dobre, ja neverím, že na tomto sa niekto smeje. Reálne ja musím pozrieť komentáre. Lepšie Kali zabil, lepšie než Separ, Basta, fixačný kariéru reper. What the fuck? Už po pár minútach scrollovania som si všimol, že slovenský TikTok je, ako to povedať, zaujímavý. Aby sme to spravili systematicky, rozhodol som sa, že urobím tier list a v ňom ohodnotím 10 najpopulárnejších TikTok účtov, ktoré mi For You page ukáže. Od Content God až po... Zabi sa prosím. O rozpočte. Karoro, prestaň si brať do huby moju frajerku a mňa, lebo ty o tom hovno vieš a hovno to môžeš rozprávať. Proste nejaký alkoholík, ktorý... What the fuck? Čo je? To je 7 minútové video? Čo sa deje? Počkej, čo? Čo ja som tu našiel na nejaký slovenský TikTok beef? What the fuck? Dobre, prečítal som si trochu komentáre. Stále nechápem, čo sa deje. Dám tomu like, ja dúfam, že nájdem ešte druhé video ku tomu, lebo ma to reálne zaujíma. Čo sa deje na slovenskom TikToku? Jaké drámy to sú? Ja som našla doma toto Mickeymu v šuflíku, pre tých, čo neviete, čo to je. Neviem, jak sa to volá, ale túto... S týmto si čistím otvor predtým, ako vám Anna... Mamina, ja som si už pobalil všetky veci a ťa ju opúšťam doživotne. Dobre, Mati. A máš aj trenky pobalené? Nie, počkaj chvíľku. V živote nejsem po skúsenosti s tebou žiadne deti. A ty vieš čo? A ja už neviem, prečo už ma nikdy nemôžem zastaviť. Áno, zavolám čertíkovi, nech príde po tebe. A mama, čo ti jebe? Hej, to som povedal. Matias. Okej. Poď! What the fuck? Taste the rainbow, motherfucker! Taste the rainbow! My na východe nehovoríme, prepáč, ušla mi električka, budem trochu meškať. My hovoríme, tá, ušla mi brikata, budem takú zmeškať. Akože ono to záleží od človeka, kto ako to hovorí. Ja napríklad poviem, že ušla mi električka, zajebem sa! Dievčatá, teraz budem kontroverzný, ale vy ste všetky rovnaké. Každá jedna z vás má minimálne 7 osobností. Čo? Jedna pred chrámami, druhá počas chrámov, tretia po chrámoch, štvrtá, keď ju ty naštveš, piatá, keď ju naštve jej najlepšia kamarátka, šiesta, keď ju naštve jej matka a siedma len tak do počtu, keď je šťastná. Čo je za video? Dobre, počkaj, idem aj čo také natočiť. Myslím si, že to je ťažké byť ženou, skúsim byť mužom a prepichovať si peny šparátkom každý mesiac. Dobre, toho trošku už si nechám na seba a nedávam si ho do konca videa. Čo? Čo je? Moja podprsenka, kde si ju zobral? Keď nemáš auto, na čo ti je garáž? Dobre, ale ja neviem, že tvikujem, ale prečo je tu toľko kontentu, kde proste muži si robia srandu zo žien a potom ženy si robia srandu zo žien a potom ženy si robia srandu z mužov a muži si robia srandu sami zo... What the fuck? Jedna vec, ktorá mi hneď udrela do očí, je, že na slovenskom TikToku sa opakuje len pár typov videí. Relatable sketche, také krátke, vtipné scénky, na ktorých sa tak akurát dokážem smiať od bolesti. AI slob videa. To piči, skurvený krém a ešte aj ten korpus som spalila. Čo? Ja môžem jebať takú robotu. Slovenský AI slob! Yeah! A posledný môj obľúbený typ, 30-ročný muž, ktorý má na sebe baby filter a presiera, že je decko. Adamko! Filďo! Došiel! Adam, som tu! Filďo, došiel. Ešte jedna rýchla vec a toto nie je reklama. Pozor, OK? Na YouTube na mobile je teraz funkcia Hype. Ak sa ti video páči, môžeš ho vybustovať, aby ho videlo ešte viacej ľudí. Je to úplne zadarmo a zabere ti to 5 sekúnd času. Môj kamarát Paťo bol teraz nedávno prvý na Hype rebríčku a chcem ho poraziť. Takže klikni na to Hype tlačidlo 3-krát a môžeme ísť ďalej.
Ja neviem, či som to niekedy spomínal, a ja mám fóbiu z Maďarov a to si nerobí srandu. Sziasztok! Fogalmam. Dobre, ty vole, minútu som tu teraz pozeral reklamu. Kokos! Však chod do autolamaš. I sobota sú zatvorení. Nejsú. Od tohto mesiaca sú otvorení aj v sobotu. Ďalšia! Nie! Ďalšia reklama, to pistý! Ja mám rád krešalca z tohto. Buď to je vtipné, buď sú to vtipy, za ktoré by si bol v iných krajinách kecnutý, alebo to sú reklamy. Samé proste reklamy, ktoré sú iba zakryté ako nejaký vtipný sketch. Som muž, žena. Nie. Útočná helikoptera. Ja som croissant. To je fakt pixoleckého hovoru, čo ti dá? Videli ste už influencerov, ktorí boli ochotní pre spoluprácu preliať aj vlastnú krv? Áno, videl som influencerov, ktorí ma pre 200 € boli ochotní obetovať svoju dušu satanovi. V tehotenstve by si predsa cvičiť nemala. Tento názor je najväčšia hlúposť, akú som kedy počula. Poďme si ukázať, ako vyzerá môj tréning v 6. mesiaci tehotenstva. Prvým cvičením je rumunský mŕtvý ťah s jednoručkami. Ja posledne ten taký rumúnsky cvik, sa to volá, že ukradni bankovku. Takto zoberieš 5 €. Ale ja som samozrejme začiatočník, nejaký profesionál to dokáže s 5 bankovkami naraz. OK, mám už kompletne pokrk TikToku, takže poďme sa vrhnúť na hodnotenie. Nedávno všetci o ňom rozprávali, až som si myslel, že zomrel. Potom sa dozvedel, že sa rozišiel so svojou priateľkou. Tú noc som plakal až do 3 ráno. Fakt neviem, čo k tomu povedať, okrem toho, že crossdressing a predstierať, že si žena je neskutočne Nedokážem tomu dať celý content, ale mal som možnosť sa s ním rozprávať osobne cez telefón s tým, že by som mu editoval videá. Úprimne mimo jeho videí z nejako chill guy, ale toto nehodnotím. K tomu Mafia Corner som počul, keď sa volá asi, že je v 5. ročníku, čo je jeho asi hlavná audience. Preto ide na... Pozrel som si viacerého videa, neprišlo mi to nejako vtipné, ani som sa na to nezasmial, bolo to skôr také... meh. Je to taký edukatívny AI slop content, ale akože... aspoň sa ľudia vedia na tom dať čo naučiť. Jediná vtipná vec na jej videách je brat a preto je na Content God. Ale iba čisto kvôli bratovi. Typický relatable sketch content so s tým, že nič mi neprišlo relatable. Typik je asi jeden z najväčších podcastových content creatorov na Slovensku. Na svoju show si zve dosť známe osobnosti. Prvýkrát som videl natáčať rant videa vo v jeho aute, takže jeho content sa dosť ďaleko posunú, za čo neskutočne rešpektujem. Nedokážem to pozerať, mal typek radšej ostať ako fashion designer. Dobre, ja neviem prečo, ale jeho oči nevyzerajú reálne, niečo proste na tom není ľudské, ako keby sa proste Skinwalker snažil byť človekom. Čo sa týka jeho kontentu, meh. Nezabudni dať odber.